3, 2, 1, skáč! Poďme sa pozrieť, čo táto púť cesty lásky ukrýva. Sme v Čunole na divokej vode a Koťo, čo nás dneska čaká? Dneska nás čaká rafting. Spravím svojim deťom. Jazda na vodnom skútri. Držíš sa ma? No tak áno. Pepečko. A tretie bude... Štvorkolky. Štvorkolky. Máme po tej ceste. Popraviť sme sa. Wow! Kde? Divoké riečky. Poďme už. Pádluj, muž môj. A ideš. Marek takto pádluje a ja nerobím nič. Lebo povedal, že som žena jeho života a že ja nemusím robiť nič. Kemp, chceme pivo. Ideme. Za horami, za dolami sa nachádzajú indiáni. A budeme spať tu. Ideme. Ja! Hejo, námorníci jdou. Hejho, námorníci jdou.